kde vznikol mýtus o 1,6% okolo novohlasovanej dane z nehnuteľnosti. Dajú sa vychytať nedostatky pri tvorbe cenových map, a koľko by sme ponovom v skutočnosti mali platiť. Znamenalo by to, že priemerná daň narastie dvoj až štvornásobne. To znamená, ak teraz platíme za byt, alebo za dom povedzme 40 eur, tak tá nová daň by bola niekde medzi 80 až 160 eur. O novej dani zbývania budem dnes hovoriť s analytikom Martinom Vlachinským. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast Ines na dnes. Intenzívne diskutovanú tému novej dane z nehnuteľnosti ste aj s Radovanom podrobne rozobrali v nedávnom navršku. No okrem konceptu samotného sa na sociálnych sieťach začal prúdko rozširovať mýtus, že nová daň z bývania má byť až na úrovni 1,6% z hodnoty nehnuteľnosti. Ministerstvo financí to následne vyvrátilo, no aj tak si povedzme, ako to celé vzniklo a aká je realita. Začneme teda tým, koľko dnes platíme za dom či byt a koľko z to na tejto dani dnes je? Dnes sa dane z nehnuteľnosti platia obci na základe sadzieba kusy si stanoví obec. A platia sa na základe metrov štvorcových, to znamená nejakej podlahovej plochy a na základe toho, čo to je, či je to rodinný dom, či je to záhrada a kto to užíva, že či je to domácnosť alebo či je to podnikateľský subjekt. Nedá sa povedať, koľko z ceny nehnuteľnosti sa platí, pretože tá cena nehnuteľnosti do toho nejakým spôsobom nevstupuje, platí sa od metrov štvorcových, ako som spomínal, ale v princípe môžeme povedať, že za bežný niekoľko izbový byt alebo dom v bežnom slovenskom meste sa platí rádovo niekoľko desiatok eur. V tých chudobnejších je to väčšinou menej. Myslíme, myslíme ročne? Ročne, áno. Čiže v tých, povedzme, nejaké medzilaborce a podobne tam to môže byť kľudne okolo 15, 20, 25 eur v Bratislave alebo nejakých krajských mestách a podobne to môže byť 50, 60, 70, ale sú to desiatky eur ročne. Pozor, ale hovorím o domácnostiach, musím dodať. Toto neplatí pre podnikateľov. Podnikatelia z kancelárií, skladov, obchodov, hotelov platia väčšinou podstatne viac. Tam to môžu byť kľudne aj stovky eur. Ono je to tým, že tie samozprávy sa snažia... Povedzme, že z politických dôvodov, pretože podnikateľ je jeden, kdežto voličov v rodinnom dome alebo v bytovke je veľa, tak viac tej záťaže sa typicky snažia prenášať práve na podnikateľské subjekty. Keď vezmeme do úvahy toto, čo spomínaš, rozdiel medzi bežným domom, rodinným a nejakou firmou, toto zohľadňuje aj ten koncept novej dane, tam predpokladám, že zostane tiež ten rozdiel. Nie? No my o tej dani dokopy nič nevieme, my len vieme zámer, že zvýšiť podiel týchto daní na ekonomike k priemeru OECD. A druhá časť toho zámeru je zmeniť nejakým spôsobom celkový daňový mix na Slovensku. To znamená, že ubrať na strane daní z príjmu a na strane odvodov. Čo by ale znamenalo, že minimálne nejaká časť výnosu tejto dane z by musela plynúť nie obciám, ale musela by plynúť štátu. Ale akým spôsobom to chcú rozdeliť medzi domácnosti a podnikateľov, nevieme. Vzhľadom k tomu, že tí podnikateľia už dnes patia pomerne dosť, tak keby aj toto nové zvýšenie malo byť z väčšej časti uvalené na podnikateľov, je dosť pravdepodobné, že tie výšky daní by boli už fakt enormné a podnikateľom by to robilo problémy. Preto ja si dovolím predpokladať, že nemala časť tohto zvýšenia dopadne práve na domácnosti. Mm -hmm. Z teda takýchto skôr úvah o tom, ako by to mohlo byť, sa vrátim k tej falošne poplašnej správe, že nová zmena má znamenať až 1,6 ceny, teda toľko by sme mali zaplatiť na tejto dani. Ako celý tento hoax vznikol? No, toto číslo vzniklo na základe buď neúmyselného alebo úmyselného omylu. Pretože hovorí sa o tom, alebo ten zámer je zhruba taký, že dnes tvoria dane z nehnuteľností zhruba 0,4 slovenskej ekonomiky. To znamená z každých 100 eur slovenského HDP 40 centov prípadne dá daň z nehnuteľností. V krajinách OECD, najmä vďaka tomu, že tie anglosaské štáty, prípadne Francúzsko, majú pomerne vysoké dane z nehnuteľností, ten priemer je 1,6 práve čo znamená, že ten výnos slovenských daní by sa musel zvýšiť zhruba štvornásobne. Keďže dnes je 0,4, tak na tých 1,6 by to bolo zhruba štvornásobne. Ale niekto to vytvoril, že to bude z hodnoty nehnuteľnosti 1,6 a vytvoril takú tabulku, kde boli pomerne teda samozrejme zásadné sumy a táto tabulka sa rozšírila internetom. Jasné. Takže 1,6% je reálne číslo, ale platí v úplne inom kontexte. Plán je teda vraj taký, že spolu s touto novou daňou má prísť, ako si aj spomínal, tá zmena daňovo-odvodového mixu, že teda síce zaplatíme viac za dom alebo byt na nepriamých daniach, ale iné dane, daň z príjmu a odvodové zaťaženie, že sa má znížiť. Ako ste ale aj v návršku zhodnotili, keďže sa tak má udiať v situácii 7 miliardového deficitu, najvyššieho, aký sme kedy mali. Nie je to veľmi pravdepodobné a skôr sa dá očakávať, že daň zbývania vzrastie a odvody zostanú také, aké sú. Náspäť teda k číslam. Koľko by sme asi mohli odhadovať, že budeme platiť na tejto novej dani znehnuteľnosti? Opäť to bude skôr úvaha, keďže konkrétnosti nepoznáme. V akých sumách by sme sa asi najpravdepodobnejšie mali pohybovať, ak teda tá reforma prejde? Ak budeme vychádzať z toho, že vláda alebo ministerstvo financí sa bude chcieť aspoň priblížiť tomu priemeru OECD, čo teda deklarujú. Čiže budeme sa hýbať niekde okolo 1% až 1,5% podielu tejto dane na slovenskej ekonomike. Znamenalo by to, že priemerná sadzba alebo priemerná daň narastie dvoj až štvornásobne. To znamená, ak teraz platíme za byt, alebo za dom povedzme 40 eur, tak tá nová daň by bola niekde medzi 80 až 160 eur. Pozor, povedal som priemerne, pretože je viac menej isté, že ak tá nová daň prejde, tak nebude postavená na tom jednoduchom princípe metre štvorcové určujú veľkosť dane. Práve kvôli tomu, že na Slovensku je kopec lokalít, kde žijú relatívne chudobní ľudia v relatívne veľkých nehnuteľnostiach, typicky rôzne vdovy v mnohogeneračných domoch, povedzme na Orave, na Kysuciach a v iných oblastiach, kde bolo v 50. až 70. rokoch zvykom stavať domy, ktoré majú 6-7 izieb. Preto chcú vytvoriť tzv. cenové mapy a odvíjať tú sadzbu a tú výšku tej dane od trhovej ceny nehnuteľnosti. To by znamenalo, že kým pri niektorých nehnuteľnostiach ten nárast by mal byť relatívne malý, povedzme, ja neviem, že z tých 40 eur na 60 eur alebo 70 eur ročne, tak budú oblasti pravdepodobne, kde ten nárast môže byť skutočne zásadný, typický. Bratislava, krajské mesta, bližšie k centru, Nové štvrte, kde to kľudne môže dosiahnuť aj stovky ročne. Práve na toto chcem presne nadviazať. Spomenul si tú cenovú mapu, od ktorej sa to celé má odvíjať, čo teda už same o sebe je veľmi problematická úloha určiť nejakú priemernú cenu pre konkrétne ulice, oblasti, čo sa dá teda čakať? Ako môžeme riešiť tie typické problémy? Presne ako si opísal, treba s pani na dôchodku vlastní drahý byt v centre Bratislavy. Daň bude teda vysoká, ale ona si logicky z bežného dôchodku dovoliť nemôže. Ako sa dá toto riešiť? Jedna vec sú teda tie samotné cenové mapy. Ako som spomínal, Viac menej každému súdnemu človeku je jasné, že zvyšovať dane sa nedajú podľa metroštvorcových a že treba vytvoriť nejaké cenové mapy. A je to pomerne bežné práve v tých anglosaských štátoch, ako sú Spojené štáty, Veľká Británia a podobne, že úradník sa snaží určiť nejakú fiktívnu trhovú cenu tej nehnuteľnosti a na základe nej povedať, že povedzme pol percenta tejto trhovej ceny bude daň to nesie do so sobou niekoľko problémov, že typicky v týchto štátoch sa ľudia sťahujú a menia nehnuteľnosti oveľa častejšie ako u nás, že tam je bežné, že človek sa presťahuje 5, 7, 10 krát za život, čo znamená, že na tom trhu je veľmi veľa transakcií s tými nehnuteľnosťami, že sa veľa predáva, veľa kupuje a na základe toho vedia lepšie trafiť nejakú priemernú cenu. Zároveň je tam väčšia miera urbanizácie. Slovensko je jedna z najmenej urbanizovaných krajín vôbec na svete, že tu veľká časť ľudí býva na vidieku a tým pádom my nemáme také homogénne štvrte, ako zase sú typické v týchto väčších západných štátoch, že máme nejakú štvrť, kde viac menej sú všetky nehnuteľnosti podobné svojou hodnotou. U nás to funguje, povedzme, že v Petržálke a iných veľkých sídliskách, kde sa ročne spraví desiatky, možno stovky transakcií, ktoré sú skoro identické. Proste je to trojizbový panelákový byt, tam má krajšiu kuchynskú linku alebo nemá krajšiu kuchynskú linku, ale to je v podstate celé. Je to veľká časť napríklad našich domov. My máme štvrte, kde na jednej strane je povedzme romská osada a na druhej strane sú veľké vily s bazénmi, ak to trošku preženiem. A zároveň v tej dedine je strašne malo transakcií za rok, takže nejaká snaha určitú nejaké trhové ceny bude veľmi problematická a môže, takáto cenová mapa môže byť veľmi nepresná. No ale ty si sa ešte pýtal vlastne, že čo potom s tým, ak to vyjde, že niektorí títo ľudia, povedzme ten dôchodca v tom veľkom dome, ktorý má tu smolu, tak povediať, že žije vo štvrtí, ktorá v posledných 20 rokoch výrazne zbohatla, pretože, ja neviem, vedľa vznikla fabrika Jaguar, takže tam pribudli nové domy, nové pekné domy. Presne tak, že to na ňo vlastne tak blbo padne. Áno, že on sa vlastne ocitol v bohatej štvrti s veľkým domom, takže hodnota jeho domu je vysoká, ale zároveň žije z dôchodku, alebo je to dôchodkynia, alebo proste nejaký robotník, ktorý to zdedil. A jednoducho ten daňový nárast bude v rádoch 100 eur alebo mnoho, mnoho desiatok eur ročne. V tom prípade zaznieva, zase to není oficiálny návrh, zaznieva, že by sa to riešilo tak, že bude existovať tzv. daňový dlh. To znamená, napríklad bude povedané, že dôchodca túto daň nemusí platiť, ale každoročne mu bude ako keby pribúdať dlh na účet. To znamená, ak má ročne platiť 200 eur alebo 300 eur, tak za 10 rokov života, kým on zomrie, tak sa tam nazbiera 3000 eur dlh na daní. A tento dlh na daní bude splatný vtedy, keď vlastne tá nehnuteľnosť zmení majiteľa. To znamená, že dostane sa k dedičom alebo sa nejakým spôsobom predá a vtedy ten, kto tú nehnuteľnosť nadobudol, bude povinný zaplatiť túto naakumulovanú daň z minulosti tohto, povedzme, že napríklad dôchodcu. Ak vás obsah, ktorý pripravujeme, zaujíma, budeme vám vďační, ak zvážite možnosť venovať svoje 2 z daní práve Inesu. Návod, ako to urobiť, nájdete na webe ines.sk v sekcii Podporte nás. Ďakujeme. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.